Já vás tady dneska vítám. Nebudeme tady asi dneska ráno povídat příliš detailů o tom, proč jsme tady, ale protože tady máme i zákazníky, kteří sem přijeli a vůbec netuší, co se tady dneska děje, tak přece jenom v krátkosti pár základních informací. Ten důvod, proč jsme tady dneska, je start celku unikátního závodu Shell Fuel Safe Challenge 2013, který startujeme ve stejnou dobu, jak tady v Bratislavě, tak také v Ostrově u Karlových Varů. A cílem je ujet na jednu nádrž napříč celým Slovenskem, stejně tak napříč na celou Českou republikou. Máme tady úsporné auta, máme tady úsporné palivo a budeme samozřejmě strašně moc zvědaví na to, jak někteří z vás, respektive všichni, dokážete změnit své návyky a snížit spotřebu na to absolutní minimum. Já nebudu dál povídat a předám slovo mému kolegovi, se kterým jste se už asi měli čas představit. Je to pan Igor Janok, po mé pravici, který je ředitelem provozu čerpacích stanic na Slovensku a v České republice a zároveň country chairman Shellu Slovakia, čili nejvyšší člověk nebo ze zastoupení skupiny Shell na Slovensku. Takže Igore, předám mi slovo. Takže dobrý deň, tak ako Peter uviedol, s mnohými z vás som sa mal možnosť zoznámiť a predstaviť, s niektorými ešte nie. Ja som veľmi rád, že vidím medzi vami našich zákazníkov, známych ľudí, pretekárov. A budem vám prijať, aby popri tom, keď bežne v živote podávate vysoké výkony, špeciálne tí, ktorí sú exponovaní v tejto oblasti, ste mali mať možnosť sa zúčastniť nášho Shell Fuel Safe Challenge, ktorý je naopak zameraný na úsporu. My si teda myslíme, že Shell, napriek tomu, že v zásade sa spája s výkonom a asi poznáte tie naše výkonné paliva Shell V-Power Niflo Plus, ktoré vyvíjame spolu s týmom Ferrari Scuderia. Tentokrát sme sa rozhodli spojiť tento pretek, lebo je to naozaj pretek medzi slovenským a českým tímom s našimi úspornými palivami Shell Fuel Safe. Pred sebou vidíte mapku a vy ste dostali samozrejme briefing, akým spôsobom a kam pôjdete. To znamená takým pre Slovensko nie veľmi typickým štýlom, lebo na Slovensku sa jazdí zo západu na východ a z východu na západ, tak teraz pôjdeme zo západu na stred a odtiaľ na sever. A stretneme sa naozaj v Ostrave s českým tímom, ktorý ide naopak zo západu na juh a potom na sever. Je to výnimočná príležitosť naozaj vyskúšať, že čo dokáže naše palivo v týchto Fordoch, ako viete, tie motory, už asi vám boli predstavené, sú najlepšie na svete z istého pohľadu. A ja som naozaj zvedavý, ako to spoločne dokážeme. Takže ja by som chcel len popriať, aby tá jazda bola v prvom rade bezpečná, lebo budete v reálnej premávke, budete sa stretávať s reálnymi vodičmi. A na druhej strane, aby sa vám podarilo sa dostať k najnižším možným hodnotám, ktoré sa v tomto prípade, ako mi bolo povedané, možno povedať okolo 3 litrov. Dúfam. Oficiálne 5. Tí najlepší, naozaj my sme mali jednu takú novinársku akciu a to bolo na Golfok v tom období. Tí najlepší sa naozaj dostávali okolo 3 litrov. Tí najlepší, najskúsenejší sa dostávali okolo 3 litrov. Máte tam zariadenia, ktoré vám to budú indikovať. Takže naozaj vám držím palce. A veľmi rád by som povedal, že si želám, aby vyhral slovenský tím. A na druhej strane, keďže zastrešujem to riadenie čerpacích staníc aj v Česku, tak by to bolo voči českým kolegom niecelkom spravodlivé. Hlavne teda vám práve ste došli bezpečne a aby možno na vlastnej koži ste si vyskúšali, že čo je to naše úsporné palivo. Takže ďakujem veľmi pekne. Ľudia zo Shellu sa rozhodli, že vám natankujú, lebo chcú mať istotu, že dostanete naozaj plnú nádrž v najlepšej možnej kvalite. Takže
Igor Jamek to ide okomentovať, lebo to je človek, ktorý je na čísla. Takže my osobne, to znamená Petr Schindler, ja a Zuzka Martinková z marketingu, tam natankujeme plnú nádrž a zapečatíme ju. To znamená, nikde inde nebudete môcť tankovať, všetci majú, všetci policajti sú oboznámení, že keby vás videli niekde tankovať, tak to musia stopnúť. Je naozaj vážne, vám natankujeme my, traja plnú nádrž a zapečatíme. To znamená, že ak sa Miši a Filipovi stane, že zostanete na čertovici, tak zostanete. Takže, naozaj vážne, ide vám natankovať. Nemôžu tankovať vôbec nikde inde. Ja dúfam, že teda nebude vám nikto z nich volať z čertovice, alebo z Brezna, že, alebo tu na Zvajnor, kde už na došlo. Dámy, páni, šetrite, máte pred sebou 500 km. You need to wave. You need to wave. I wave first you. Yeah, perfect.